Už to máš. Dobre, rozprávaj. Dobrý deň, dámy a pánové. Ježiš, Ježiš, sa za teba Prepačte, hambím. že som nenatáčal dlho. Ale debilne som natáčala. A hráme tu aj s Danielom. Tak nič Prepačte, že to zmeme, ale dlho som nenatáčala a máme tu jedného blbečka a druhého blbečka. Aj! Takže môžeme začať. Čakaj, niečo mu napíšem. Pridaj ho do partiny. Nerozumiem. Až. Natáčam, Pardon. kapo. Sorry. Nerozumiem hashtagom, sorry. Pozri sa ináč na môj rank na Google. Nájde, Keď nedáš môj YouTube kanál do deskripcie videa, ja ťa nájdem. Čo mňa? Ja ťa nájdem, áno. A môžeš prestať screensharovať. Jaj. I will find you. I will find you. More, vedel si, že Arenu odstraňujú 30. Hej. februára? Hej, ale už to už dávno bolo. Počúvaj, ty si asi nejaký debil. Február nemá 30 dní. Aha. Február má 29 alebo niekedy aj 28 dní a niekedy aj 29. Takže vyberieme si loadout snajperku, daggersky, knifeu a satchels. A ja som zase paydoin a mám grappler. Nice, bro. Áno? Hneď. Uí. Dobrý deň. Aj, Máme to knife. bolí. Kde je? To bolí. To je nepekné od teba. Teraz to bude jeho bolieť. Ja ho touto kosou zabijem, more. Ja idem obilie kosiť, more. No. Výborne. Vieš čo, idem freeze-ray. Či nie freeze-ray, ale. Berem aferovosť, daggersky, knife a satchels. Tak, toto je výborné. Grappler. More, ty si grappler. More, ty si zamilovaný do toho grapplera. Dobre, tak tento tu pochutnal si na... Do pekla. Som sa sám zamrazil. And... Go. Mami! Ok, ja neviem ako dlho toto bude video dlhé, ale môj partner, alebo ja neviem čo to je, kto to je, zamrazil sa, robil bum bum. Jeden dole. Robíme bum, bum a lákame bum. Tak. Viete čo? Pôjdeme na tých typkov, milí. Random loadout. To je pekný loadout. To je loadout, jak z mojej prdelky. Tu máš? Ne. Týpek z levelu 97 a 140. Tak ideme znova. Random loadout. Nero Gogo, daj mi pokoj na chvíľu. Very bad. Very bad. Som sám na dvoch. To je vrti. Auč. Boli. To boli. Ne. Do pekla. Iná kapovia, napíšte. Aký typ OK, Mr. Epic Water je späť. ste vy? Sniper, knifer alebo spamer? Napíšte do chatu, kto ste?
Ja Do akého určite chatu myslíš? Do komentov? Áno, do komentov, ne? Ja ty si napísal do chatu, ty si povedal do chatu. Ja, tak... To je zle. RPGčko. A ten už si nezapláva. Čau, plešina. Aj. 4-2. Není to až také zlé. Epic, poď. Dávaj pozor. Bum, bara bum, buru bum, buru bum. Bulba. Bulba. Ešte bulba. Ty. Nie, po ukrajinsky zemiak. Ty sa učíš po ukrajinsky, more. Toto má byť Ne. video, nie učenie jazykov. More, taký cukrkandl máš. Aha. To dáš. No vedel si, že karambit môže, že zo štvoroch týchto, poď sem, idem ti ukázať, že aký OP je karambit. Karambit, barambit. Pozeraj, poď do shooting range. Pozeraj. Takže on tu môže, z jednej kocky môže knifnúť. Z jednej kocky môže knifnúť, z dvoch ešte, už nevieme, ale myslíme si, že hej. Ale vedelo z dvoch kociek to knifnúť. Vedelo z dvoch kociek knifnúť a potom aj z troch. Ale to bolo nejak takto. Takže. Ale má to väčší hitbox než Balisong. No, Môže, že fixli bug. no tak tu môžeme povedať, že naše video končí asi. Alebo nie, neviem. Máme Alebo ešte... nie, nevieš, More, ty si taký youtuber. Ty si taký youtuber, jak ja Murar, More. Prvé video na rozlúčenie, alebo na príjimačku, ja neviem. Takže Na príjmačku, bom. More, ty si v akom svete?